Každoročne 14. februára si pripomíname sviatok svätého Valentína, ktorý sa dnes spája najmä s prejavmi lásky a náklonnosti. Považujete tento sviatok za gíčový americký výmysel? Povieme si teraz zaujímavé skutočnosti o jeho historickej kresťanskej podstate. Možno patríte k tým, ktorí neuznávajú sviatok svätého Valentína. No nech je to už tak alebo onak, mali by ste poznať legendu o svätom Valentínovi. Je to napokon jeden z najobľúbenejších patrónov. Zaujímavosťou je, že svätý Valentín, okrem toho, že je patrónom lásky, je tiež svätým patrónom mládeže, cestujúcich a dokonca včelárov. Symbolom tohto svätca sú predovšetkým rúže a spevavci. Kto bol svätý Valentín? Svätý Valentín bol v 3. storočí biskupom v meste Terni, dnešný región Umbria, prezývaný tiež ako Zelené srdce Talianska, a neskôr pôsobil aj v Ríme. V tom čase vládol cisár Claudius II, ktorý zakázal sobáše mladým mužom, pretože veril, že slobodní vojaci sú lepší bojovníci. Valentín sa však tomuto príkazu vzoprel a tajne sobášil mladé páry, ktoré chceli žiť v manželskej láske. Keď to cisár zistil, nechal Valentína uväzniť. Podľa legendy Valentín počas svojho väznenia vyliečil dcéru svojho žalárnika, ktorá bola slepá. Tento zázrak mnohých dojal, no cisár zostal neoblomný a dal ho popraviť. Bolo to 14. februára, teda mučenícky koniec svätého Valentína je aj dňom jeho sviatku. Predtým, ako k tomu došlo, Valentín údajne napísal list dievčaťu, ktoré vyliečil, a podpísal ho slovami Tvoj Valentín. Táto udalosť sa považuje za začiatok tradície posielania valentínok. Svätý Valentín nám pripomína, že pravá láska je darom, ktorý treba chrániť. A nie je to len láska romantická, ale aj obetavá a verná. Pápež Gelasius prvý zaviedol v roku 496 do cirkevného kalendára oficiálny sviatok svätého Valentína, ale ten sa v podstate výraznejšie uchytil až začiatkom 20. storočia. Valentín sa stal zároveň aj veľkým biznisom. Na obrátkach nabral tento zárobkový aspekt sviatku svätého Valentína vo väčšine krajín Európy v 90. rokoch 20. storočia. No vy už teraz viete aj o šľachetnosti, odvahe a láskavosti tohto svätého patróna, ktorý bdie nad všetkými zaľúbencami. Svätý Valentín, patrón pravej lásky a zaľúbencov, oroduj za nás, nech láska prežaruje každý čas a nech srdcia spája v Božej moci. Podopri nás a pomáhaj mladým aj starším, slobodným aj zadaným, zamilovaným aj nezamilovaným. Ježiš, lásky kráľ, v tento deň pomenovaný po jednom z tvojich slobodných svetcov, príjmi dnes prosím aj tých, ktorí sa cítia nemilovaní, a zapáľ v ich dušiach svetlo nádeje. Amen. Zaujal vás príbeh svätého Valentína? Napíšte, ktorý zo svetcov vás oslovuje, a možno sa práve na jeho alebo jej život pozrieme bližšie v nasledujúcom videu o svätých mužoch a ženách. Srdečná vďaka za vašu pozornosť. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite ho zdieľať a pridať palec hore.